Zažitky natáčame. Ránečko, dneska deň tretí. Neuveríte, to sám prší. Už trošku fyzická únava už trošku dolieha. No a takto tu máme poobednú pauzičku. Siesta takzvaná. A zbierame sily na to, aby sme išli šlapať ďalej. Tak a pred 5 sekundami ešte svietilo slnko! Krista. Pane, čo sa tu deje? Ja som sa bál, že tu zapadnem. A pozrite na to, že tu je 1,5 metra proste bažiny. Pána matka, tá palička je pekiel hlboko. Zleje. Kráčame si posledných 5 km, konečne nám prestalo pršať. A je to nádhera. Deň 3 máme u konca, 26 km. A tuto na takomto ostročeku si ideme Veľká spokojnosť. kempovať, je to radosť.